vítaj v poslednom videu, alebo v poslednej časti ochutnávky veľmi exotického ovoce, ktoré mi bolo dovezené priamo z Afriky. Prišiel na rad môj favorit, na ktorý sa ultra teším, som veľmi zvedavý. Ako chutí tento ananás priamo z Afriky, ktorý bol otrhnutý len pár dní dozadu. Vyzerá asi takto, naozaj má veľmi pekné oranžovo-červené farbenie, ktoré chytá už taký, že veľmi zrelý čierny alebo tmavohnedo čierny nádych. Listy hore akože mali by odpadnúť, ale neodpadávajú, stále držia. Ananás má krásnu, plnú, sviežú voňu. Poďme ho teda rýchlo rozkrojiť a ochutnať, že ako chutí, či chutí lepšie ako tie dovážané veci. Dneska je to Španielska z Kostariky a z iných štátov. Nejdem ho úplne celý ošupať, pretože ho nesiem teraz jesť, ale odkrojím taký tradičný, ako keby taký mesiačik. Vrchnú korunku. Keď je ananás už tu na, že má takú sito-žltú farbu, tak vieš, že tu na dole bude krásne oranžový, krásne zrelý a sladký. Ošupem z neho to jadro tvrdé. Fuč, pardon. A vylúpnem z neho tú samotnú dužinu. Počul som takú vec napríklad, že kreadne ananásu na tento štýl, na takéto mesiačiky. Znamená takú ako keby úctu ku ľuďom, ktorých ideš viac menej pozývať na jedenie tohto ananásu. Pretože ananás zreje od spodu nahor. To znamená, že spodok je najsladší, vrch je najmenej sladší, alebo teda najkyslejší. Keď ho napríklad rozkrájaš tak, že ho rozkrájaš na, ako sa to povie, na krúžky a tie potom dáš dole alebo tak a keď ako to nejako rozserviruješ ináč, tak sa ľuďom nedostane ako keby tá kompletná sekcia toho ananásu, kde je aj sladké, aj kyslé. Takže toto je také ako keby, že férové servírovanie ananásu, kde naozaj poskytneš to kompletné chuťové spektrum. Taká malá zaujímavosť. Tak, to je ako med. Čo menej sladké. Musím povedať, že zrelosť tohto ananásu je 100%. Není viac, není prezretý. Je úplne akurát. Chuťovo je, myslím si, že asi najlepší ananás, aký som doteraz mal. Je absolútne vynikajúci. Vôbec nepáli. Nie sú tam tie kyslé, také nedozreté tie kyslé šťavy toho ananásu, ktoré by ťa padli na jazyku alebo na ťasnách. Chuť je absolútne skvelá. Mohol by byť jemne sladší. Má názor aj takú veľmi dobrú, takú neutrálnu, takú vyrovnanú krivku tých chuti, alebo ako by som to nazval, proste nie je taký, že je nejako výrazne kyslý, výrazne sladký, je proste je veľmi šťavnatý, je veľmi chutný. Tieto vrchné časti z tej celej sekcie už nie sú také sladké, dá sa povedať, že sú skôr kyslé alebo neutrálne až kyslé. Nie sú ale také kyslé, že by ťa z toho párili ústa. Toto je naozaj jeden z najlepších ananásov, aký som mal. Mal som aj thajskú ananasy, ktoré boli o dosť sladšie než toto, ale mali taký trošku štipľavý charakter na jazyku a v ústach. Toto vôbec neštipe. Každopádne, ak si mal ty nejaký veľmi dobrý ananás, určite mi prosím napíš do komentárov, že kde si ho mal, ako ti chutil, v akej krajine teda, a podeľ sa aj s ostatnými o túto tvoju skúsenosť. Ja som veľmi rád, že si pozrel toto video až potiaľto, a ak chceš pozrieť nejaké iné video z tejto exotickej ochutnávky týchto ovocí, tak určite klikni tu dole na 2, 3, 4 štvorčeky, neviem koľko ich bude. Každopádne ďakujem ti za pozretie ešte raz a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.